Ak ešte nemáš vianočný darček, tak určite choď na asimister.shop. Nájdeš tam moje nové mikiny, nové zimné čapice, plišákov, lopty a samozrejme fingerboardy. No nič, poďme na video. Pre všetkých, s vami je Asimister a dneska vás vítam pri novej časti zo simulátora šikanovania. Vypkyňa riadne odletela. Vás samozrejme táto hra baví, takže ideme za Števom, za Štefánom a on mi povie, že čo máme dneska robiť. Nazdar Max, dneska mám pro tebe 3 úlohy. No Štefán, tak daj mi tie úlohy, čo mám robiť. V prvním úkole budeš muset naházet 10 lidí do veľkej jámy. To je šikanovanie, to mi príde ako zabitie skôr. Neboj se, nic se im nestane. Dolu je voda a všichni prežijou. Aha, tak to je dobré. A ďalšia úloha je aká? V druhom úkole posprejuješ školu a tiež nejaký ty ksichty žákům. Ja sem vedúci, není problém. V tretím úkole spravíš přepad k ředitelovi a podpálíš mu jeho kancelář. Dobre, takže Štefan nám zadal úlohy, budeme musieť hodiť ľudí do jamy, taktiež posprejovať celú školu a potom podpaliť riaditeľňu. Bude to sranda. Aha, tam už sedí George. Hej, George, Cerus. Čauko, čauko. Sedím tu, pretože idem si po napomenutie triednym učiteľom. Čože, ty si dostal poznámku, ty? No však za tie predošlé veci, čo sme spravili, niekto to na mňa nažaloval, že som to bol ja, tak som dostal napomenutie. Tak teraz dostaneš ďalšie napomenutie. Čo, ja nechcem už ďalšie. Prestaň odrávať, vstávaj. Ideme, au, máme misiu. Pome. Pome, Štefan nám zadal misiu, musíme makať, chápeš to? Tebe ju zadal, nie mne. Ja viem, že ju zadal mne, chápeš to, ale musíš byť v našom gangu a ty musíš byť cool kid. Dobre, tak budem sa snažiť, aby si bol spokojný, a teda aby bol spokojný Štefan. Chápeš, každý super hrdina alebo každý super zloduch má svojho pomocníka. Ty si môj pomocník. No to mi pripomína vzťah medzi Batmanom a Robinom. Presne tak, ja som Batman a ty si môj Robin. Pozri sa, túto nám Štefan zadal úlohu, že máme sem hodiť 10 detí do tejto veľkej jamy. Pre boha, prečo by si to robil? Však aby bola sranda, chápeš? Toto mi moc vtipne nepríde, ale tak dobre, poďme na to. Ty prestaň odvrávať! Prestaň George odvrávať! Dobre, je to vtipné, je to áno. Už ma brucho boli od smechu, áno, len ma pusti, prosím. No, poď von, dobre, poď von. Vidíš? Víš, je to sranda? A hej, celkom je to zábavné. Dobre, tak poďme zobrať 10 detí, Dobre, tu mám prvého týpka. Dobre, sorry týpek. Som ho zdvihol. Hej, toto sú Štefanové misie. My ho tam hodíme. On to preletel. Kusty. Sorry, Luboš. Sorry. Nie. Počkaj, zoberiem toto. Dobre. Hop. Luboš tam padol. Sám, jeden tam padol, sám, dobre. Počkaj, aby sme sa tu nezasekli. Pozri sa, ja tu takto tento valec zaparkujem túto a budeme do ňoho hádzať. Zober, skús zobrať niekoho. Áno, idem. No, skús to. Otestujeme to. Dobre, jeden je, pozri sa, tu máš svojho klona. Toto zoberiem aj ja, dobre. Prestaň! Mám! Ďalší! Mám! to si netrafil! Počka, tu je Miloš, pozrite sa, Miloš! One, to je zas on! Presne tak, poď Miloš! Nechcú, vždyť sem ti dal svačinu! Nechcem desiatu! Chcem, aby si išiel do jamy levovej. Dobre, 3, 2, 1, hádžeme ho. Dobre, Miloš letí. Jak tam išiel? Koho máš ty? Počkaj, však to je Milan! To je Milan! To je Milan? Aj dobre, tak ho pustím teda. Ten je náš! Počka, ty, čo tu si sa spavnul? Ty, chod do jamy! Vám? Veziem ďalšieho Kamila, tento sa volá Kamil. Pozme! Ne, hoď ho tam. Tu máš. Dobre, ten letí, ja mám ďalšieho. Vám! Toto ma normálne baví a oni padajú všetci do tej jamy. Je to zábava, musím priznať nakoniec. Je to aj také upokojujúce. Kámo, tento mi robil zle, keď som bol mladší. Hoď ho tam, presne. Dobre, ty čo si sa tu spavnul, ty? Ty si ho tam nehodil, George, musíš tak poradne. Áno, ja ho aha zbijem. Tu máš. Ty, George, hlavne nikoho nebi, tebe sa to nehodí. Dobre, ako povieš. Táto baba ma opustila, dobre? Tak ja to teraz vrátim, počkaj. Dobre. Bam! Ja, počkaj, ona vyletela. A, mal šťastie. A ja mám taký pocit, že už sme tam dali viac jak 10 ľudí. Tak dajme tam bonusového. Nie, prosím, nie. Čo som ti... Rip George. George, si v pohode? Áno, som úplne v poriadku. Mám tu aj kamarátov. Mravce. Víte, George prežil. To preboha, čo sa tu deje? Ty vole, čo sa tu hádžu študenti do tejto diery? To čo robíš? Maxim! Ja nič, oni sa vždy šmykli túto a padli, pani učiteľka. No ja to mám na kamerách, ja som ťa videl, že si ich hádzal dole. Ja som nikoho nehádzal, však to bol George. George všetkých tu hádzal, on je problémový. Hovorí pravdu, pani učiteľka. Ja som sa nakoniec šmykol a skončil som tu tiež. Karma mi to vrátila. Viete, pani učiteľka, on sa proste šmykol do tej jamy, ja som to hovoril. George poslal do veľce veľa klame. Maxim, ideš do riaditeľne. Poď so mnou. Nie, ja nepojem do riaditeľne. Čo robíš? Nie, daj ma pokoj! Zalietaj to!
Dobre, pádame preč. Dobre, porobili sme učiteľku a môžeme ísť preč. Za toto dostaneme normálne, že výpoveď viac zo školy. Kámo, ona mala nejaký jetpack, ten by som mohol niekde nájsť. Dobre, sakra, kde sa schováme? Ona tu má veľa klonov, veľa pomocníkov, všetci je tu radia. A teraz ma napadlo, že môžeme urobiť ďalšiu misiu, pozrite. Zoberieme sprej a môžeme posprejovať celú školu, jak mi povedal Štefan. Dobre, dáme to takto, pozrite sa. G, G, O, R, G, E. George, aby to bolo na ňu. Chápete to? George má samé dobré známky, takže on je v pohode. To dáme nejaký domček takýto pekný. Tak to celá škola bude posprejovať. Ty čo robíš? Hej, to sa nesmie povedať. Tu máš do huby sprej takto. Dobre, posprejoval som normálne decko. Tuto dáme takúto čiaru všade, túto školu celú posprejujem. Tuto dáme zase G, O, R, G, E. George, urobíme si malý experiment. Ak nemáš rád šikanovanie slabších, tak podpor toto video lajkom. Chcem vidieť, koľko ti z vás tu nemáte radi šikanovanie. Hej, Max. Nevieš niečo o tých nápisoch na stene? Nič o tom neviem, čo? No, niekto tu sprejuje moje meno na stenu. Zase budem mať problém. Ale však to ty si sprejoval, podľa mňa to ty si sprejoval. Ja som bol v jame. Vieš, koľko mi trvalo, aby som sa dostal hore? Pozri, aké mám špinavé ruky od toho. Sice už som sa bol umyť, ale boli strašne špinavé. Pojde, George, ja viem, že ty si špeciálny. Ber sprej a sprejuj. No dobre, že si to ty. Posprejuj celú školu. Normálne, George, nehambi sa. Normálne, sprejuj kade, tade. Čo chceš, hoci čo kresli, tomu ver. Pozri sa, túto nakreslíme takéhoto, hen. Takáto gule. Gule. No, tebe to jak ide dobre? Vám. Takto. Dobre, cikanička. Hej, to čo si sem nakreslil? Ty, dostane sprejom, tak to doubí. Veď preto. Túto dáme rôzne takéto čiarky, haky baky. Pozri, akú raketu som nakreslil. Ty, kokos, dobrá raketa. Pozri, aké plamene šľaha. Dobre. Ale počkaj, túto to musíme ešte pokresliť. Pozri sa, aké vonky dám. Pozri sa, normálne, veľmi pomaly. Toto je umelecké dielo, pozri sa na to, tak, pozri sa, ty kokos, normálne tuning kara, celá škola normálne posprejovaná odo mňa, pekne, krása. To si dal, pekne, George, takéto logo, no. Pomeňte logo všetky žiadne zakryť, také, čo sú tu. Žiadne takéto nechceme. Presne tak, a tu je ďalšie logo, normálne dáme takto, X-ko, tak toho prečiarkneme, každé jedno logo, čo nájdeš, George, prečiarkni ho. Pozri sa, tuto je tak. Tiež niečo, prečiarknem, tuto niečo, nejaké kamery tu sú, všetky loga, hen. Takto, aby tu nebola žiadna motivácia v tejto škole. Šéfa na nás bude hrdý. Hej, to nabonzuje učiteľce. Ty čo si povedal? Tu máš sprej do huby. BOOM! Takto ti striekam. Normálne sme ju celú posprejovali. Uzvonilo, George. Schovaj sprej. Áno. Dobre. Čo máme ty, čo je fejkový kon Georgea? Vypadni preč. Dobre. George, čo máme teraz za hodinu? Teraz máme geografiu. Kam, učil si sa? Kedy som sa ja neučil? Ja sa učím stále, ja som proste múdry. Ty nemachruj! A ty mi pomôžeš mi? Dobre, však našepkávať ti budem ako stále. Vidíš, my sme dobrí kamaráti, že? No, sme celkom takí barťáci, v pohode by som povedal. Tu máš ešte jednu výchovnú, tak, aby si bol chlap. Dobre. Dobre, poďme do triedy, aby nevedeli, že kto to sprejeval. George, vedie, neviem, kde je tá trieda zase, poď. Poď, áno, hore. Dobre, poďme, lebo už zvoní a za chvíľku príde učiteľka. Ne, počkaj, to je hudobná. Ty si bezmozek, George. Všade to menia, stále nejaké zmeny v rozvrhu, ja sa tiež v tom nevyznám stále. Ja neviem, asi tuto dole by to teda malo byť nakoniec, ja už... Ale nie! Čo sa dovolujete? Prepáčte, pani učiteľka. My sme hľadali triedu, viete, same zmeny stále, tak sme sa stratili, prepáčte. George, a ty si hľadal triedu? Však ty si vždycky vedel, kde sú triedy. Neviem, posledný týždeň mám toho akosi veľa a zabúdam. Ježišmaria, ty sa zhoršuješ! Preboha, to je čo tam zasprevané zadu? To... neviem, kto to bol. To nie ja, ja som poslušný. To potom skontrolujem. Dobre, poďte do triedy, ale už aj, poďte za mnou. Ach jaj, kam sa tlačíš, George, bombu? Dobre. Ona si sadnú dozadu, pani učiteľka, ja viem všetko. Dobre, môžeš. Konečne. Ale teraz musím ísť dozadu a ja. A prečo? Neviem, no chcem byť tu, pani učiteľka. Viete, zmena je život. No dobre, no dneska sa ideme učiť geografiu. Dúfam, že si sa naučíte kontinenty, čo som vám dala. Hečín, tabuli. Jak to, však teraz musí sadnú iba sem dozadu. No ale ideš sem dopredu. Ach ja, to sem ani nemuseli tam posielať, kámo. No dobre. Ej, zase toto geografia, to fakt nemám rád. No dajte, skúšajte ma, budem vedieť všetko. No, takže vymenujú všetky kontinenty na Zemi. Amerika, Severná. Amerika, Južná, Európa, Afrika, Ázia. Austrália,
Austrália. A samozrejme Austrália. To je 6, stále ti chýba jedno. Antarktída. Antarktída. No horečne, ty si sa učil. A ja sa vždy učím, pani učiteľka, ja vždy. Dobre, dobre, teraz dajme o ďalšiu otázočku. Ako vyzerá slovenská vlajka? Fú, normálne, je tam taký kríž, nejaké tri hôrky. Žltá, modrá, či modrá, biela, červená. No, ty si šikovný, jednotka. Ja mám jednotku, hehe, a ty ne. Dobre, dobre, vidíš, George? Vidíš, George, tak to sa má učiť. Rešpekt, vidíš? Mám rešpekt. Áno, teraz si ja ukážem, ako sa učí. Pani učiteľka, chcem mi zodpovedať ja. Chceš mi zodpovedať? No poď, George. Ja viem všetko, čau Boris. Som zvedavý. Ja len sa nám klopú na dvere a ja mám pre teba úžasný nápad na darček. SteelSeries prišiel na trh s novými nadúpanými slúchadlami, ktoré vydržia na tvojej hlave až 60 hodín. To je pecka. Kamoši ti budú lepšie rozumieť skrz vynovený mikrofón s novým chipsetom Clearcast 2.x. Ak ti mamka húči, že máš upratovať, tak žiadny problém. Cez noise cancelling ju nebudeš počuť, je pohaňaný umelou inteligenciou a prenesie ťa na miesto, kde budeš len ty a tvoja partia. Slúchadla ponúkajú nádherný kryštálový zvuk vďaka vynovenému driveru Neodymium Magnetic. Navyše prostredníctvom apky si dokážeš nastavať rôzne presety audia, ktorých je tak cesto. A nastavíš si ich tak, ako to vyhovuje tebe. No my vieme dobre, že ty si taký šikovnejší. Hej, pančeka, ja som šikovný. Ticho! No, takže, povedz nám populáciu Argentíny. Fúha, 5 miliónov, ma 5 miliónov, 5 miliónov. 5 miliónov, 5 miliónov má Argentína. Ty cez let, ty sa neučil, že? Tak o milión som zasekol, tak 6. Jakých 6? Je to 46 miliónov. Boha, to čo je ich tam toľko? No pardon, tak dajte ďalšiu, no toto sa nebude rátať. Populácia Kolumbie. 300 tisíc, George, 300 tisíc. 300 tisíc miliónov. 300 tisíc. Šišku Maria, to ani nemôžeš myslieť zo strany toto. Na svalbu radím zle. Tak ja neviem, bo 1 309 tisíc? Ty si jaký debil, ježišmaria. Je to 52 miliónov! Sorry George, trošku som zasekol! Nevadí, na budúce dáš lepšie. No, ďalej skúste. Dobre, toto na 105 si musíš vedieť. Populácia celého sveta! Ah, to viem veľmi presne, pani učiteľka. To je niečo cez 8 miliárd ľudí. No, ešte, že toto vieš. Dobre, dáme ti ďalšiu otázku. Kde sa nachádza Argentína? George, v Severnej Amerike, to viem na 100%, to som sa učil. V Severnej Amerike, ono to susedí s Kanadou. To si nerobíš so mňa srandu, že? To si robíš so mňa fakt, že srandu. To nemyslíš vážne. Nerobím, však tak to bolo v papíroch, tuším. Jakých papíroch? George, za 4, sadi. No, dobre. Pohode, George, zvládol si to, štýrečka je dobrá známka, v pohodičke. Pani učiteľka, môže mi zodpovedať? Chce mi zodpovedať dobrovoľne. Znova chceš zodpovedať? No dobre, poď. Vidíš, George, kebyže sa lepšie učíš, tak nemáš štýrečku. Ale štýrečka je pre teba dobrá. Hej, no, máš pravdu. Musím zabrať lepšie. Vždy sa vzdávaj, to je hlavné pravidlo tejto školy. Dobre, dobre, už idem. Hej, pančoka, dajte mi hoci čo, ja všetko trafím. No takže, Hrečín, povedz mi populácie Slovenska. To je jednoduché, 5,4 milióna. No, šikovný tento tu vy. Teraz poprosím populácie Maďarska. To je jednoduché, Ištenem Gyrošpok 9,6 milióna. Ty sa na mňa učil, ty si na mňa dobrý žak, začína si ťa obľubovať. Ďakujem, to viem aj bez toho, ale cením si to od teba, od vás. Sorry. Netýkaj mi. Dobre, takže. Vymenujú všetky štáty, čo susedia so Slovenskom. Ukrajina, Polsko, Česko, Rakúsko, Maďarsko. Ježiš, ty si šikovný. Teba tam aj do súťaže. Ja chcem ísť na vysokú školu, ja chcem byť inžinier alebo doktor, to je môj sen. No bravo, toto som veľce rada. Toto je za jedna. S hviezdičkou. Sadni si. Ďakujem, pani učiteľka, ďakujem. Vidíš, George, kebyže sa takto dobre učíš ako ja, tak nejdeš na učňovku. A to není fér, ty si mal ľahké otázky. No dobre, tak to dokáže, že sa mal ľahké. Prihlás sa a choď odpovedať. Ja si sadnem, počkaj. Prihlás sa normálne, prihlás sa. Ukáž, že si lepší. Pani učiteľka, chcem ísť opäť, chcem si to opraviť. Chce si to opraviť? No dobre, poď. Držím ti palce, George. Držím ti palce. Ďakujem. Mám ťa rád, si môj kamoš, poď. Nedá to. Mm-mm. Teraz to dám, no. Pýtajte sa. No, tak by vymenujú všetky susediace krajiny Sudánu. Sudánu? Však to sme ani neprebre. To je pohode. Irak, Kazachstán. To je Ázia. Sudán je v Afrike. Jaj, Ježiši Kriste. Tak Egypt, Jeruzalém. Jeruzalém? Preboha, ticho moc radšej. Vymenuj mi aspoň 3 štáty z Afriky. Nigeria, Čad, Egypt. A to je asi tak všetko, však 3 ste chceli. Dobre, to si mal správne. Teraz mi daj 3 ostrovy vymenuj, pome. Grónsko, Island, Nový Zéland. Dobre, nech sú upravené známky, to sa mi páči.
Teraz mi daj populáciu Austrálie. To bude asi nejakých 300 miliónov. Preboha! Také vysoké číslo! Iba 26 miliónov! Sadaj, máš za 4, nič si si neopravil! To nemyslíte vážne, druhá štvorka, ja sa na to môžem... Pohode, máš dve štyrečky, to už je 8! To máš lepšie ako ja, ja mám iba dve jednotky, to je 2, chápeš? Však ale prepadne... Zo štyrky ešte nikto neprepadol, z peťky! No, vyzerá tak, že dneska Josh bude dostávať upomienku domov, takže môžu sa rodičia tešiť? Pani učiteľka, ja sa hlásim, ja donesem tú upomienku Georgeovej mame. Dobre, rečím, ty si taký dobrosrdečný dneska. Ja som vždy, dobre, idem za vami, napíšte mu tú upomienku, hej. Dobre, dávajte. Dobre, tu máš tie papiere na stole, môžeš si zobrať. Dobre, berem. George, zanesem to svojej mamke, pôjde? Pohode. Už som si zvykol. Poďme Štefanovi povedať o tých veciach, čo sme akože urobili. Štefan! Co je, Maxi? Hodil som ľudí do tej jamy a takže som aj pospravil školu. Výborne. Tak ešte posledný úkol a to zapáliť ředitelnu. Tady máš zapalovač. Hodne štěstí. Dobre, Štefan nám dal zapalovač, takže ideme teraz podpáliť školu. Musím nájsť Georgia, lebo nechcem byť sám v tomto, chápete to? Ty čo sa sekáš? Bam, tu máš výchovnú. Dobre. Poďme. Á, tam je George, pozri sa. Hej, George, ty čo piješ? Fizzy drinky? No, tak okoštujem reku. Nepij tady drinky. Hej, nepij ani to, nikdy nepij sladné nápoje, budeš tučný. Ale mne to chutí. Nebudeš tučný, som povedal, budeš tučný. Nepij vodu. Pijem zdravú vodu, nápoj z vodu, chápeš? Dobre. Na budúce si dám čistú vodu. Poď za mňou. Tu máš, počkaj, ja ti tu dám jednu vec. Dobre, bereš ju, máš ju? Ty kokso, to si kde zobral? Dobre, ber to. Poď. Dobre. A ideme podpáliť teraz riaditeľňu. Dobre, počkaj, je tam. Pozri sa, on toho žiaka poslal do kúta, vidíš to? Ja chytím a vyhodím ho, dobre. 3, 2, 1, poď! Dobre, teraz. Oj, ja som na dole gate! Ja som na dole gate! Podpaluj! Podpaluj všetko! Spál riaditeľa! Dobre, toto sme ako tak dali, musíme to tu celé podpáliť. Dobre, poď, spál ho! To máte za to, že ste ma tu minule držali. Dobre, podpaluj mu to, normálne všetko spál, všetky záznamy. Všetky mu spál. Áno. Dobre, idem takto pomaly, tento šuflík. Celú evidenciu. Všetko, presne tak. Dobre, toto sme dali, poď. Výborne, Maxi, výborne. Ďakujem. Hej ty, Polícia Slovenskej republiky, stoj! No to je, aj, policajt! Ježišmaria! Bež, George! Počuješ, kámo, by sme mali mať telesnú, kámo, ale tu policajt! Stoj, Polícia Slovenskej republiky ide po tebe. Nemá! Jaká razia! Kámo, nejaký drogový dealer, pozri sa, normálne ma Floyd naháňa, policajt! George, zastav ho, stanel, dorí ti tým lukom alebo niečím z minulé časti! Áno. Dobre, idem ku tebe, kámo, normálne policia! Poď, strieľaj ho, poliči, pekne! Dobre, mám aj ja luk. Tak, dostrieľajme policajta, poď, poliči, dostrieľaj. Dobre, poď. Kámo, no maj policajt prišiel, poď, strieľaj. Bám, je dole, zober mu louky, peniaze. Ty, počkaj, nestrieľaj, platí, tým pil. Dobre, poď, ma už zvonil, poď, máme telesnú, poďme. Dúfam, že ten policajt nepríde. To bolo divné. Naposledy tu boli pred mesiacom, lebo tu niekto mal... No, však vieš čo. Polohrubú múku. Kámo, teraz máme mať telesnú, telesnú mám rád. Pani učiteľka. Dobrý pani učiteľka, zase máme mať telesnú s Georgeom. Vy obaja zase meškáte, čo ste stvárali? Nič úplne v pohode. Neviem. No chaladí, viete čo? Zahráme si futbal, ale najprv si dáme 10 repov, aby sme sa rozsvičili. A to priamo tu máme robiť? A kde ide by si to chcel robiť? No dobre, pani učiteľka. George, ty dilino, postav sa vedľa neho. Bože, dobre. Dobre, kedy, oštartujte nás. 3, 2, 1. Raz. Dva. Ježišmarja, tri. Tri. Ježiš, štyri. Páne, to je ťažké, pani učiteľka. Ja nevlázem. Šesť. George, pomí! Ty tu stoch! Ja nevlázem, bolia ma nohy. Osem. Deväť. Šesť. Desať. Dal som to, pani učiteľka. Ježišmarja, ale vy ste vytvrdí. Keby vás mám známku zadrpiť, tak ste vytí. Desať, dobre. Dobre, dali sme to. Čo teraz? Teraz si dáme jumping jacks. Desať ďalších. Pome. Jeden. Dva. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A tu máte ešte bonusový. Ježiš, zase ste špeciálny, pre boha. Ale za toto teraz budete píkať kolečkom. Utekajte, pome. No dobre, poď George. Pome. Jaj, do druhej strany. Ježiš, špeciálny. Stojte. Dajte si preteky, obaja. Preteky proti Georgeovi? No dobre, tak pome, dobre. Oštartujte nás, pani učiteľka. Dobre. Pripravte sa. 3, 2, 1, štart! Poď! Ne.
Poď, bež, čo si taký pomalý? Dám ťa. Nedáš? Ej. Kámo, to sú vyrovnané súboje. Ja nevládzem. Poď, Georgie, poď, zvládneš to, poď. Idem. Poď, toto dáme, poď, skončíme obidvaja v týme bejsbalovom, alebo aj americký futbal, poď. Už nevládzem ani ja. Fú, tam je cieľ. Mám ťa. Počkaj, tu máš, tu ričí. Yes, sme prví. Tak sa to robí. Hej. Som tu. Pod kosom sa mokrá tráva je. Ale ja som to videla. Rečin, ty si ho zastrelil. Áno, pán učiteľka, musel som to urobiť, aby som vyhral. Áno. Byť. Ty mi nedáte poznámku? Nie, však musíš sa snažiť, aby si nejako vyhral. A toto je ďalšia sná. Máš jednotku. Ha, ďakujem. A čo má George? Pečku, lebo sa... Čo? A však som dobehol. No dobehol si, ale jak vyzeráš, pozri. Špinavý si. Ambisa. A ešte k tomu si posledný. Dôležité nie je vyhrať, ale dôjsť do cieľa. Žiadne také! Není dôležité sa zúčastniť. Dôležité je vyhrať. Pam! Jau! Ja to poznám inak, ale dobre. Presne tak, ako Maxim hovorí. Iba slabí to hovoria takéto veci. Dobre, zvoní. Máte voľno. Majte sa. Poďme, učiteľka. Kam teraz? Ja neviem kam, učiteľka, na zlú stranu, poď. Dobre, ja neviem, počkaj. Poďte sem! Ťahajte nás. Stojte, poďte sem! George, stoj! Kámo, toto je slepá cesta. George, sme pasci, pozri sa. Tu nemáš menika ísť! Kámo, my sme pasi! Totálnej, aj, pozri sa, učiteľka ide! Aj. Nie. A ste vriti, chalani! Obaja dostanete pokaranie riaditeľom! A takisto dostanete ísť domov! A vylúčime vás zo školy! No poďte sem! Kámo, George, prepáč mi to, brácho! Čo ti mám prepačiť? Toto! Čo? To si odkiaľ zobral? Od tvojej mamky! Nie! Dobre! Letíme! Čo ste tam zbytí? Dobre, letíme preč, samozrejme, George sme tam museli nehať. Vraciame sa naspäť k Georgeovej mamke, aspoň takto, lebo ona mi dala tento jetpack, hej. Vidíme sa pri ďalšej časti. Čaute!